priatelia, ďakujeme, že ste dnes večer prišli a zabavili sa s nami s kopcom krásnej hudby. Ďakujeme za úžasnú energiu, ktorú sme od vás dostali. Ďakujeme Mestskému kultúrnemu stredisku za to, že nás sem pozvalo. Sme nesmierne šťastní, že sme tu mohli byť s vami. Lúči sa s vami orchester Fat Jazz Band v zložení Luboš Kamenský, trumpeta, Brane Belory, trombón, Janko Gašpár, klarinet, saxofóny, Pali Kušík, kontrabas, Miško Matejka, gitara, banjo, Paťa Fičor, bicie. Spievali Janka Bekanková, Matúš Uhliarik. Moje meno je Ladislav Fančovič. Ak by ste mali chuť si niečo z našej hudby odniesť domov, tak máme tu k dispozícii kolekciu CD-čiek a aj dokonca dve analogovo nahrávané LP platne. Tá druhá je relatívne čerstvá. Nahrali sme ju 10. výročiu založenia orchestra v roku 2021. Ďakujeme ešte raz veľmi krásne, lúčime sa s vami piesňou Rytmus je náš biznis, Rhythm is our business a prajeme vám ešte pekný večer. Dovidenia.